Dnes si pripravíme špenátové halušky. Recept je pomerne jednoduchý, takže môžeme začať. Potrebujeme len surové zemiaky, ktoré si nastrúhame a potom ich rozmixujeme tyčovým mixerom. Pridáme jedno vajce, polohrubú múku a trochu soli. Neskôr pridáme špenátový pretlak. Dobre rozmiešame a vzniknuté cesto dáme do horúcej osolenej vody. Robíme halušky a v mlieku si rozpustíme tavený syr niva a maslo. Polejeme ním halušky, navrch dáme kyslú smotanu a postrúhame syr ejdam.